Ček fellas, zdraví vás. Žepe. Dnes je sobota, máme tu víkend a v čom je špeciálny tento víkend, hlavne tento deň, že dnes mám národky. Takže fun fact, že národky máme spolu aj s frajerkou, oslavujeme to v ten istý deň, čo je jediný človek, ktorého poznám, že je v tento deň narodený. A budeme robiť menšiu party u nás doma, za chvíľku majú prísť kamoši, tak v podstate spravíme aj takú otváračku tohto bytu. No borci nám tu prišli robiť klímu, ale povedali, že za 2 týždne už končí leto, takže asi sme to moc nevykýtali, ale nevadí. Je tam istotka. Občerstvenie ready. Samozrejme, aj tu sú tieto červené poháriky, Windy. Čo toto kráľovná krásna? Na zdravie. Hectic day. Kokos, museli sme toto celé upratať po klíme, lebo sa to zaprašila tláška extrémnym spôsobom. Deep cleaning to prebehol a ešte robota do toho, ale stihli sme to a už navariť obed všetky. A už len čakáme. Už iba užívačky. A od teraz začína nemé video. No, tu nám donesli super darček. Punkový džín. Presne sa trafili. Úplne. Check, cheers. Let's go. Tu máme tortičku. No fellas, opúšťame náš byt. Aj keď neviem, či toto vôbec dám do vlogu, ale party sa tam úplne rozbehla. A teraz kamoši hrajú v ďalších kluboch a ideme ich pozrieť. Fuck. Damn, bro. What the fuck? No fellas, zo včera máme tak 5 videí a narodenina bola krásna, niektorý aj sa rozhodol trošku prespať. No ja si nejakú časť noci nepamätám, ale teraz, čo úplne najhoršie, že sme sa zobudili a rovno musíme štartovať na jednu venue, na jeden brunch, kde máme aj hrať. A má to byť brunch, kde je, čo? Influencerský brunch, či čo? Že tam budú sami známi ľudia z tohto mesta. Ja minimálne dúfam jednu vec, že tam budú mať jedlo. Lebo sme nejedli celý deň. Inak dúfam, že naši susedia sú v pohode, lebo to, čo sa včera dialo na byte, ty kokos, ten hluk. Fú. Kravička by vedela hovoriť. Prečo tá kalba bolí a ešte aj stojí veľké peniaze? To sú samé nevýhodné veci. Bože, ešte mi ani neodpovieš. Taký je fotbal, jak sa hovorí. Ale minimálne by som mohol dneska skočiť ku kaderníkovi, evidentne. Lebo tento koberec je príjemný. Nechápem to jednej veci, prečo tu nedeľa je piatok. Oni to majú úplne inak posunutý čas. No, pristali sme tu. To bude náročné. Takže priateľa, situácia je následovná, že zrušil som to hranie, sa na to necítim a nie je to ani taký crowd, ku ktorému by som vedel napasovať moje veľmi príjemné tracky. So, our plan is just to get drunk as fuck again. musíme sa už najesť a je to ináč veľmi príjemný podnik, treba podotknúť. Čo to je? Fú, nepríjemný? What? Nepríjemný? To je nejaké kokosové. Kokonat. Jak piňa koláda. Je to v pohode. Už som ti dneska povedal, že si krásna. No, tak to hovorím znova. Počúvate, toto je naložené mäsko. Perfektná nedeľa. Viem jednu vec, tento týpek je tu extrémne známy spevák a on nehovorí, že je spevák alebo influencer alebo hocičo, ale že je učiteľ histórie. To je proste v obyčí. A on je totálne zviera na stage. Ale nechváli sa tým.
som totálne unavený, pôjdeme asi domov si lahnúť a chillovať a pozerať Ružu. Konečne tu vznikla nejaká punková show v tejto dobe.